Manifestácia a vizualizácia nefunguje, keď sa necháš riadiť svojim egom. Potom tvoja vizualizácia vyzerá asi takto. Ja im ešte všetkým ukážem. Zmanifestujem sa, že som bohatý a úspešný a všetci ma budú rešpektovať. Tá ešte oľutuje, že ma opustila. Vybombím si telo a nájdem si ešte lepšiu. A vesmír, ktorý ťa počúva... Zastaň čudný cudzí jazyk. Toto sa nedá počúvať. Radšej zmením frekvenciu. Vesmír nerozumie jazyku ega, pretože ego si vie želať len z pomsty, pocitu menej cennosti, či túžby po moci alebo uznaní. Jazyk vesmíru je, keď už tu a teraz cítiš dostatok, cítiš sa naplnený a so súcitom odpúšťaš a prijímaš všetko, čo bolo, je a bude. Keď si želáš cez ego, vychádzaš zase len z nedostatku a potreby a dokonca sa pritom cítiš zle, pretože si premietaš všetky tie zlé veci a staviaš sa do pozície obete. Želaj si z pozície súcitu k sebe a okoliu. Nevrácaj sa k tomu, čo mohlo byť a nebolo. A malo by to vyzerať asi takto. Som presne tam, kde mám byť. Ďakujem za všetky minulé aj budúce lekcie, ktoré ma len navigujú k najlepšej verzii seba samého. Teraz som pripravený prijímať zdravie, hojnosť a prosperitu cestou, ktorá je určená presne pre mňa. Na čo ti vesmír povie? Ak chceš viac takýchto postupov a metód, hoď mu like a follow.